tu nejaký Outik 1000, Renegade 800, Outlander 650, ak sa nemýlim. 650, máme tu Renegade 850, fungovica 200 km. Potom tu máme kávu 750 Brute Force. Pozdravíme týmto Olina. A tady máme Suzuki 750 King Watt. S takúto krásnu sviňu napredu. Pozrite sa, pozrite sa. Tak dá sa povedať, že dneska tu testujeme všetky stroje, chlapci. Čo poviete? Čo poviete? Nikto nič. Áno, áno, chýba nám tu jedna značka CF Moto. Najlepšia profi značka na československom trhu.